Momentálne sa venuje deťom, ktoré opustili svoje domovy na Ukrajine, deťom z detských domov na Slovensku v spolupráci s organizáciou Úsmev ako dar a venuje sa aj kresťanskej mládeži v Bratislavskej diecézi. Som za život. Za život od počatia a do prirodzenej smrti. A viem, že je to nemenné. Ďakujem svojim rodičom za to, že mi ukázali dobrý príklad. Moja mamina je gynekologička a od samého detstva ma učila, že deti sú darom. Nie sú samozrejmosťou. A samo preto chcem, aby sme chránili tento dar. Stojí za to zabojovať. A môže to robiť každý na tom mieste, kde sme. A tými prostriedkami, ktoré máme k dispozícii. Tak chcem vás dnes pozvať k tomu, aby sme zabojovali za tento život. Lebo život je dar. Ďalej by som medzi nami rada privítala Máriu Hudákovú. O Márii je známe, že od 17 pomáha na pro-life akciách a úcta k životu a materstvu ju uchvátila natoľko, že sa jej celý život plánuje venovať ako pôrodná asistentka. Tak ja len, že skúste si predstaviť svoju najlepšiu kamošku alebo manželku alebo nejakú milú susedu, ktorá vám vždycky ponúkne nejaký koláčik, skrátka tých ľudí, ktorí sú vo vašom živote a nejakým spôsobom ho určite obohatili. A teraz si predstavte, že ten človek, na ktorého ste si pomysleli, že by tu skrátka nebol, pretože by mu nebolo dovolené sa narodiť. A žiaľ, táto predstava je desivá, pretože je pravdivá a naozaj sa to v našej spoločnosti deje, že skutočne sme mohli mať nejakých kamarátov, proste susedov, ale aj úspešných, talentovaných hercov, vedcov, športovcov, skrátka množstvo ľudí, ktorí by svojou prítomnosťou, sebou neskutočne obohacovali životy druhých, ale aj životy celej spoločnosti. A tak som veľmi rada, že sme sa tu dneska zišli, pretože títo ľudia, ktorí tu mohli byť, ale nie sú, a my si ani nevieme predstaviť, o koľké bohatstvo sme kvôli tomu prišli, tak oni už nám to nepovedia, oni už tu skrátka nie sú a my sme o nich nenávratne prišli. A preto je veľmi dobré, že ste prišli a ja vám za to veľmi ďakujem, pretože je dôležité sa za nich postaviť a je dôležité už ďalej túto obrovskú škodu pre nás, pre spoločnosť, ale aj celkovo pre všetkých a všetko, aby sme ju už naďalej nerobili. Ďakujem. A na záver z tohto bloku vystúpi Lucia Zimenová, ktorá je matkou 5 detí a jedno má so zdravotným postihnutím. Lucia? Ahoj Bratislava za život. Nemusím sa pýtať, či ma počujete. Vidím, že ma počujete. Chcem vás pozdraviť v mene tých, ktorí prijali dieťatko s ťažkým zdravotným postihnutím. A chcem vám z tohto miesta povedať dve veci. Tou prvou je, že život detí, aj dospelých ľudí so zdravotným postihnutím môže byť krásny, pestrý aj naplnený. A ja som toho sama svedkom. Vidím to na našom synovi. A som presvedčená o tom, že je rád, že žije. A tou druhou vecou, tým druhým posolstvom je to, že to, aký ich život bude, závisí aj od nás. Je to taký paradox, ale jedným z ľudí so zdravotným postihnutím, ktorých najlepšie poznám, je môj vlastný syn. Môžete sa spýtať, že koľko ich poznáte vy. Ak ich je málo, tak to nie je tým, že ich je málo. Je to skôr tým, že sme ich zavreli, alebo sme im vytvorili svet, ich vlastný svet. Majú svoje vlastné ambulancie, špeciálne, kam chodia za lekármi, majú svoje špeciálne školy, špeciálne zariadenia. Nevidíme ich, nestretávame sa s nimi, ale oni tu sú. A tak vás chcem dnes pozvať k tomu, aby ste aj spolu so mnou, aj spolu so všetkými rodičmi, ktorí sa o takéto detičky starajú, aby sme začali tieto dva svety spájať, lebo oni k sebe patria, to len my sme ich umelo rozdelili. A som presvedčená o tom, že ten život bude krajší. Ak začneme tým, že im ponúkneme pomoc, podporu, alebo že niekedy zdáme hold za to, ako statočne žijú, lebo si to niekedy naozaj zaslúži obdiv, tak to bude určite veľký posun k lepšiemu. Ja vám v mene nášho synčeka ďakujem. Ďakujem, že ste prišli.
Ďakujem vám ešte raz, veľmi si vážim, že ste medzi nás prišli. A teraz by som na pódium veľmi rada prizvala našu slovenskú speváčku Sáru Dobrovodskú, ktorá vám zahrá niečo zo svojej tvorby. O Sáre, Sára študovala v Anglicku, aktuálne na Slovensku a svoju lásku k literatúre pretavuje do hudby, ktorú, no veď uvidíte sami. Dámy a páni, Sára Dobrovodská. Dobrovodskej. A práve by sme na trochu zmenu zavolali k nám, okrem lekárov, viete, okrem lekárov sa životom zaoberajú aj právnici a akademici, ktorí medzi nás dnes zavítajú tiež. Prosím, privítajte ich veľkým potleskom. Bude tu Lenka Kmeďková, Martin Luterán, Veronika Pšebiela, Katarína Šmigová a Callum a Louis Millerovi. Lenku Kmeďkovú, ktorá je advokátkou a mamou troch detí. Za jednu z najdôležitejších hodnot svojej práci, ako sme sa dozvedeli, a osobnom živote považuje hľadanie pravdy. Lenka? Ahojte, priatelia. Tak môj dnešný príhovor vlastne bude taký skutočný príbeh. Toto je moja stará mama Hanka. Stará mama Hanka má 92 rokov. Posledných 7 rokov nevyšla zo svojej izby. Je odkazaná 100% na starostlivosť svojich detí. Má dôstojnú starobu. Často vraví, že má bolesti, trpí, rada by už bola pri Bohu. Má tento čas jej staroby, keď zostáva s nami, má nejaký zmysel? Podľa mojej trojročnej dcery Zojky je stará mama Hanka super. Štrikuje jej babiky, hrajú sa spolu, smejú sa spolu. Zojka ju objíma a hladká. Pre Zojku je stará mama Hanka najmilšia prababička na svete. Neviem, či jej staroba je dôstojná. Jej čas však strávený s nami je veľmi vzácny a požehnaný. Preto si myslím, že ochrana života má zmysel, až kým nás Pán nepovolá k sebe.
Ďakujem. Ako ďalšieho rečníka sme povedala Martina Luterána, ktorý má doktorát z právnej filozofie z Oxfordu a je aktuálne rektorom kolégia Antona Neuwirtha. Martin? Ďakujem. Už veľakrát sme v našej verejnej diskusii počuli: ja som proti potratom, ale nemôžem vnucovať svoj názor druhým. Každý sa môže slobodne rozhodnúť. Tento pohľad sa tvári ako morálne neutrálny a umožňujúci väčšiu slobodu. Toto zdanie je však iba manipulatívnou ilúziou. Zákon je jeden z najdôležitejších vzdelávateľov v krajine. Zákony nám hovoria, čo je morálne prípustné a čo nie. Či sa nám to páči alebo nie, zákony formujú naše správanie a naše hodnoty. Zákony, ktoré umožňovali vlastniť otrokov, nikoho nenútili vlastniť otrokov, iba dávali tú slobodu. A napriek tomu to boli zákony, ktoré robili spoločnosť nespravodlivejšou a neslobodnejšou a stálo za to proti ním bojovať. Aj zákon, ktorý dnes umožňuje úmyselne zabíjať nenarodené deti, je zákon, ktorý nás učí, že ťažké životné situácie sa dajú riešiť skratkami a ubližovaním druhým. Toto je klamstvo, ktoré škodí všetkým. A je naša zodpovednosť volať po zmene tohto zákona. Preto je dobré, že tu dnes stojíme a hovoríme, prestaňme si klamať. A verím, že aj v tejto téme pravda raz vstane z mŕtvych. Ďakujem. Ďalej by som medzi nás chcela pozvať Veroniku Všebielu, riaditeľku Centra medzinárodného práva v poľskej organizácii Ordo Iuris. Veronika? Dzień dobry Państwu. Dobry dzień, pozdrawiam. Nazywam się Weronika Przebierała i mam przyjemność reprezentować dzisiaj Instytut na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris. Nazywam się Weronika, ja jestem tu za organizacją Ordo Iuris. Jesteśmy... Na początku chciałam bardzo podziękować za zaproszenie, to duża przyjemność być tutaj dzisiaj z Państwem. W prvom rade by som sa veľmi rada chcela podziękować za to, że tu możemy być dneska medzi Wami. Jesteśmy organizacją pozarządową, która zajmuje się ochroną praw człowieka i podstawowych wolności. Jesteśmy mimowolną organizacją, która się zajmuje ochronie ludzkich praw a swobód. I jesteśmy aktywni na forum Unii Europejskiej, Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, a także Organizacji Narodów Zjednoczonych. Jesteśmy aktywni na poziomie Europejskiej Unii, a też na poziomie OSN. W naszej pracy zauważyliśmy, że trzeba przede wszystkim pamiętać o tym, że bez ochrony tego podstawowego prawa, jakim jest prawo do życia, nie ma innych praw człowieka. Pri našej práci sme si uvedomili, že keď sa bavíme o ochrane akýchkoľvek práv, tak bez ochrany práva na život není vôbec dôvod sa baviť o nejakých iných ochranách práv. I dlatego szczególnie ważne jest dzisiaj publiczne zaangażowanie w jego ochronę. A preto je špeciálne dôležité práve toto verejné zhromaždenie za ochranu tohto života. I bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę z Państwem wziąć w tym udział tutaj w Bratysławie. A veľmi sa teším, že tu môžem byť s vami dneska a sa spoločne s vami zapojiť do tohto stretnutia. Bardzo dziękuję. Ďakujem. Ako ďalšiu speakerku by som rada privítala Katarínu Šmígovú, ktorá je právničkou, akademičkou a prednáša na vysokej škole. Pani Katarína? Ďakujem za slovo. Je tu veľa ľudí, ktorí majú čo povedať k tejto téme. Tí, ktorí ma poznajú ako právničku, vedia, že právo je pre mňa umenie. Je to umenie dobra a spravodlivosti. Zároveň som si žiaľ vedomá toho, že nie všetky zákony sú dobré a spravodlivé. Ale stretávam ľudí denne, ktorí vnímajú to volanie po dobre a spravodlivosti. Ako bolo povedané, som akademička, som pedagóg. Keď sa pýtam študentov na prvých hodinách seminárov, ktoré sa zaoberajú ochranou ľudských práv, ktoré ľudské právo považujú za absolútne, každý rok počúvam ako prvú odpoveď, jednu z prvých odpovedí, právo na život. To, že právo na život je zásadným právom pre každého jedného z nás, máme v sebe, vnímame to.
a preto mám na vás každého jedného, kto tu je prítomný a ku ktorému sa dostane tento odkaz. Buďme vnímaví voči tomuto volaniu, voči tomu, že dobre a spravodlivé má byť upravené aj v právnych normách. Okrem toho, že sme tu mali dneska odborníkov zo Slovenska a odborníčku z Poľska, máme tu odborníkov aj zo Spojeného kráľovstva. Sú nimi Callum a Louis Millerovci. Callum vyštudoval medicínu na Univerzite v Oxforde, pôsobí ako lekár a venuje sa etike a pro-life advokácii. Za ním vystupí jeho manželka Louis. Callum. Thank you. Well, I never thought in a million years that I would be here today. Ďakujem veľmi pekne, ani za milión rokov by som nepovedala, že budem tu dnes medzi vami. When I went to medical school in Oxford 14 years ago, 95% of the people in my country were pro-choice. A keď som pred 14 rokmi študoval medicínu na Oxforde, tak 95% osôb bolo v tejto krajine pro-choice, alebo teda za voľbu. And I was one of them. A ja som bol jeden z nich. I thought, like most people, that abortion up to birth is too much, but if it's early in pregnancy, then what is the problem? Myslel som si, že pokiaľ máme potrat možný do momentu narodenia dieťaťa, že to je priveľa, ale skôr som si myslel, že to problém nie je. But being at medical school in Oxford opened my eyes to the truth. Ale byť študentom medicíny na Oxforde mi otvorilo oči pre pravdu. And the truth changes everything. A pravda mení všetko. When people told me that the baby can't feel pain in the womb, I knew it was false because we can see them on ultrasound. Keď mi povedali, že malé dieťa v lone matky necíti bolesť, tak som vedel, že to nie je pravda, pretože som videl, že to pravda nie je. When people told me that abortion was good for women, I knew that it was false because I saw that it causes mental health problems. Keď mi povedali, že to nerobí problém ženám, tak som tiež vedel, že to nie je pravda, lebo som videl, ako to tým ženám reálne ubližuje. When people told me it was just a parasite or a clump of cells, I knew this was false because I had studied embryology. Keď mi povedali, že je to iba zhluk buniek, tak tiež som vedel, že to nie je pravda, pretože som študoval tú medicínu a biológiu. And when people told me that it is birth which makes the difference, I knew this was false as well. A keď mi povedali, že to, čo robí rozdiel, je narodenie, tak som tiež vedel, že toto tiež nie je pravda. When I was at medical school, I assisted in a cesarean section of twin babies. Keď som bol na medicíne, tak som asistoval pri cisárskom reze dvojčiek. And at one point we took out the baby boy and the baby girl was still in her mother's tummy. V jednom bode sme vytiahli bábätko chlapca a zatiaľ čo jeho sestra ešte bola stále v brúšku jeho mami. And it made no sense as I held onto the baby boy that he was a person and a human being, but his sister was not. A nedávalo mi to zmysel, že ten malý chlapček už je ľudským bytím, už je človekom, ale že jeho sestra, ktorá ešte v brúšku jeho matky, tým človekom nie je. Nedávalo to zmysel. So let's talk about the facts. Tak sa porozprávame o faktoch. Because the truth is on our side. Pretože pravda je na našej strane. A recent study showed that 95% of biologists say that life begins at fertilization. Rozprávame sa o faktoch. 95% vedcov tvrdí, že život začína pri oplodnení. This is not a religious idea or a personal opinion, it is a scientific fact. Toto nie je nejaké náboženské presvedčenie, ale je to vedecký fakt. And we know that the baby's heart begins to beat just 2 or 3 weeks after conception. A vieme o tom, že srdce dieťaťa začína byť v čase 2 až 3 týždne od momentu počatia. We also know that abortion doesn't solve mental health problems, it causes them.
A tiež vieme, že potraty neriešia mentálne problémy, ale že spôsobujú mnohé ďalšie. As a doctor and a researcher, I have seen the lives of thousands of women ruined because they had an abortion. Ako doktor som videl tisícky životy žien, ktoré boli zničené práve tým, že mali potrat. So let's stop pretending that this is something that is good for women. Tak prestaňme predstierať to, že je to niečo dobré pre ženy. Because abortion hurts both the mother and her child. Pretože potrat ubližuje obom, aj žene, aj dieťaťu. So let's say that both lives matter and let's protect both. Tak povedzme, že ochraňujeme obe, aj matku, aj to dieťa. Because when mothers and babies flourish, then all of us flourish together. Keď matky a deti vedia prekypovať, tak celá spoločnosť vie prekypovať. So please keep fighting for life, because it is the most important thing in the world. Tak prosím, bojujme spoločne za život, pretože je to tá najdôležitejšia vec na svete. Thank you so much. Ďakujem. Teraz sa k nám prihovorí Luis Millerová a bude to určite Anička Packlerová. Thank you. Well, my name is Lois and I'm here today because I think that women and girls need to stand up for ourselves a little bit more. Ahojte, troška to skrátim, som Luis a myslím si, že je veľmi dôležité, aby ženy, dievčatá a matky sa tu tiež postavili za život. We have been told a lie that we should be happy with abortion and not make too much of a fuss. Bolo nám povedané, že nemali by sme... we are told we should be happy with abortion and not make a fuss. Že by sme mali byť spokojné s potratom a že nemali by sme okolo toho robiť veľké halo. Western media has told us that we need abortion to be successful and equal, but only if we kill our children. Západné médiá nám povedali, že by sme týmito potratmi získali rovnosť s ostatnými, avšak... And governments have told us that they have more important things to worry about than this injustice. A vláda nám povedala, že máme oveľa oveľa dôležitejšie veci, ktorými by sme sa mali zaoberať. You're doing great, thank you. But 21st century abortions are leading to countless women being hospitalized and traumatized at risk of increased anxiety and depression. Ale v 21. storočí ženy, ktoré idú na potraty, sú traumatizované a častokrát majú mnohé ďalšie problémy s tým spojené. And saying, my body, my choice, has allowed men to say, your body, your choice, your problem, and abandon us with a joy that was meant to be shared. Veľa žien teda hovorí, že moje telo, moja voľba, ja si môžem rozhodnúť to, ako chcem žiť, ale v skutočnosti sú to muži, ktorí vlastne nám hovoria, tvoje telo, tvoja voľba, ty si rob s tým, čo chceš, a že ty nies zodpovednosť za konsekvencie, za naše skutky. Does this really sound like a good deal for women? Znie to ako dobrý deal alebo dobré porozumenie, takýto vzájomnej spolupráce medzi mužmi a ženami? And let's not forget the real victims of abortion, that 1 in 10 Slovakian babies are killed in the womb. And let's not forget the victims. Nezabudneme na obete. Of 1 in 10 Slovakian babies killed in the womb. Že jedna desatina babetiek z brúška matky zomiera. This doesn't sound like a minor issue to me. Toto vôbec neznie ako malý problém pre mňa. This sounds like the number one human rights issue of our time. Pre mňa to znie ako problém číslo jedna, ktorý by sme mali riešiť ako ľudské práva. And I believe that Slovakia has what it takes to support both lives in a pregnancy. A ja si myslím, že Slovensko a táto krajina, v tejto krajine veľmi dôležité, aby sme ochraňovali práva oboch, aj dieťaťa, aj ženy v tejto krajine. So women and girls and men and boys, speak up because we deserve better than abortion. Takže dievčatá, ženy, aj muži a chlapi, postavme sa za život, je to veľmi dôležité. And if you're here today, you are on the right side of history.
A keď ste tu, stojíte tu v tejto chvíli na tomto námestí, tak ste na správnej strane histórie. Thank you so much. Ďakujem. Ďakujem vám za váš plat. Predtým, ako prejdeme na nasledujúci program, a rada by som vás len upozornila, keďže ste viacerí už prišli, že na vašej pravej strane pri jezuitskom kostole nájdete stánky, ktoré obsahujú pro-lifeový obsah, ako rôzne trička, odznaky, ktorými môžete aj verejne vyjadriť svoj postoj. Zároveň tam nájdete aj posledné číslo časopisu Verbum, ktoré hovorí o Benediktovi 16. a o sekularizácii. Okrem toho môžete si kúpiť aj knihu Scotta Hanna, je to dôstojné a správne, či pro-life trička, ktoré majú aj naši dobrovoľníci okolo. A teraz by som medzi nami rada privítala Anežku Sňahinčanovú, slovenskú speváčku, ktorú si určite užijete. Takže dámy a páni, Anežka Sňahinčanová.
zmeny a klamať bude chcieť mi. Ukážem mu pri zotmení, že ďalej rásť mienim. Ďakujem ešte raz, Aneško, bolo to skvelé. Teraz by som medzi nami veľmi rada privítala aj nejakú ďalšiu inú časť ľudí, ktorí sa venujú práve ochrane života. Ako som už dnes spomenula, toto podujatie zastrešuje Bratislavská arcidiecéza. Rada by som medzi nami privítala preto arcibiskupa Stanislava Zvolenského, pomocného biskupa Bratislavskej diecézy otca Jozefa Haľka a titulárneho dekana otca Stanislava Dieneščíka. Takže milí priatelia, všetkým vám prajem príjemné popoludnie. Na prvom mieste ďakujem každému z vás osobne, že ste prijali pozvanie na toto zhromaždenie a na tento pochod. Ďakujem aj všetkým tým, ktorí toto podujatie pripravili. A takú jednu myšlienku, ktorú by som vám chcel venovať, bolo tu už opakovane spomínané, predošlí rečníci hovorili o zápase vnútornom, ktorý prežívajú tí ľudia, ktorí rozmýšľajú nad tým, prijať dieťa alebo neprijať. A v tomto zápase vnútornom je celkom zrejmé, že dobrý Boh každému vkladá do jeho svedomia podnety a snaží sa ho zachrániť pred zlým rozhodnutím. A ten dobrý Boh prináša tie podnety aj cez iných. A vy ste tým nositeľom tých podnetov, aj tento pochod je nositeľom tých podnetov do svedomia ľudí našej spoločnosti. Takže ďakujem Pánu Bohu za každého z vás aj v tomto zmysle. A chcel by som ešte povedať aj toľko, že nech je tento pochod istým spôsobom aj istý druh modlitby za tých, ktorí tieto vnútorné zápasy prežívajú, aby sa správne rozhodli. Už a k tomu by som aj prosil o Božie požehnanie, prosím o Božie požehnanie pre vás a pre každého, kto robí tieto veľké rozhodnutia, aby ich urobil s úctou k životu. Takže teda nech vás všetkých tu prítomných, ale aj všetkých ľudí, ktorí rozmýšľajú nad tým, čo znamená úcta k životu, nech posilňuje, chráni a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Drahí spolubratia, milí priatelia, priznám sa, že priestor, v ktorom sa nachádzame, toto námestie, vo mne vyvoláva dve alebo tri myšlienky, také skôr osobné. Niekoľko metrov odtiaľto za nami je františkánsky kostol, v ktorom sedela moja mama pred 59 rokmi, a tam práve nadobudla pocit, že sa má ponáhľať do pôrodnice, aby som sa narodil. Čiže ja som niekoľko hodín pred narodením bol v kostole. A ďakujem jej za to, že aj potom som chodil do chrámu, že ma s otcom prijala, vychovala a že dnes napríklad večer môžem odniesť sväté príjmanie. V jezuitskom kostole, ktorý je zase na tejto strane, je na spovednici ďakovná tabulka, v ktorej manželia ďakujú za to, že tam po svätej spovedi doslova
Pán upravil ich kroky na cestu pokoja. Je to živé svedectvo na malej, modro-bielej bakelitovej tabulke o tom, ako dôležité je, keď manželia a vôbec rodina žije svoj život s Bohom uprostred. Tu platia a dnes platia slova svätého Augustína: daj Boha na prvé miesto a potom bude všetko na svojom mieste, aj tvoj vzťah, aj tvoja identita, aj tvoje túžby, aj tvoje aktivity. A preto ten tretí symbol, na ktorý by som chcel poukázať, je socha Panny Márie, ktorá je tá, ktorá s radosťou a nadšením prijala svoje materstvo ako Boží plán. A ten, koho porodila, nás zachránila. Bohu vďaka. Priatelia, chcem vás čo najsrdečnejšie pozdraviť, popriať vám požehnaný čas tohto stretnutia. Dovolte mi jeden postoj jedného z nás k takejto situácii, v akej sa teraz nachádzame. Tento víkend som prestala dúfať, že cirkev sa naozaj stará o ženy, že ich skutočne vidí a že vie, o čo ide, že ide o seba určenie a ľudské právo. Tieto slova zverejnila rakúska politička Sandra Šošová ako dôvod, pre ktorý uplynulý týždeň vystúpila z cirkvi. To je len jeden z mnohých príkladov nepochopenia. Za spoločenstvo grécko-katolíkov v Bratislave chcem potvrdiť spoločnú vieru, že cirkev veľmi dobre vie, o čo ide, pretože cirkev je živý Ježiš Kristus. A tento Kristus hľadí na každého človeka pohľadom pravdivej lásky. Osobne verím, že po tomto pohľade túži vo svojom srdci vnútri každý človek. Naša východná kresťanská tradícia jasne rozlišuje slobodu od dokonalej slobody. Sloboda je dar, ale dokonalá sloboda je úloha. Kráčame k nej vtedy, keď sa rozhodneme pre dobro a keď sa rozhodujeme pre život. Naopak, keď ju strácame, vtedy sa rozhodujeme pre zlo a pre smrť. Verím, že ten, ktorý nás od nepamäti poslal na toto miesto, lebo nám dal život, on vie, prečo sme tu, prečo sme jeho deti, prečo máme jeho milosť a požehnanie. A preto, priatelia, bojujme za život. Časný, ale aj večný. Želám vám požehnaný, milosti plný čas. A ešte, ak môžem pridať, k pozdravom sa pridáva aj Cyril Vlasin, ktorý je slovenský grécko-katolický arcibiskup a eparchiálny biskup Košickej diecézy. Takže ďakujem ešte raz za vaše odkazy. A teraz by som na pódium rada privítala Sáru Dobrovodskú, ktorú ste už dnes mohli raz počuť. Možno ste to nevedeli, ale tá prvá pesnička, ktorú ste od Sáry počuli, bola niekoľko týždňov aj v gospel rebríčku. Teraz jej ďalšia pesnička bude Cesta, ktorá vás bude sprevádzať aj dnešné popoludnie. Takže dámy a páni, Sára Dobrovodská. Povedz mi nádhera s krásou, čo má
uznať. Rúžu musíš ísť za ňou a rúžu nájsť. Čo si ma volá, čo si ma neminie, bojím sa dať ceste jasné znamenie, že odpoveď mi stále nie je jasná. Dobrovoľníci medzi vami rozdávajú balóny, mnohých máte v rukách. Ukážte mi, že koľký máte, prosím, hore balóny. Výborne, to je krásne. A ešte prosím vás, koľký z vás máte len transparenty, aby som mala prehľad. No to je aké super. Ďakujem. A ešte pár oznamov. Medzi vami chodia dobrovoľníci, ktorí môžete nechať na seba odkaz, ako nejaký e-mailový kontakt a my vám budeme vlastne informovať o našich aktivitách. Zároveň naši dobrovoľníci majú aj kasičky s terminálmi, kde môžete prispieť či už hotovosťou, alebo takisto môžete prispieť aj kartou. Zároveň po mojej ľavej strane a po vašej pravej strane pri jezuitskom kostole nájdete pro-life stánky, kde nájdete aj trička Bratislava za život alebo iný pro-life materiál. No a teraz už sa môžeme dostať k ďalšiemu bloku. A ním sú osobnosti z kultúrneho a občianskeho života. Rada by som medzi nami privítala významnú matematičku a matku šiestich detí, pani Kamilu Bendovu, svetoznámeho autora kníh ako Benediktová voľba či Nežiť lži, ktorý pre americké publikum spracoval príbeh slovenskej pozemnej cirkvi Roda Derera, detského komisára a lekára, ktorý dlhé roky pôsobil na čele organizácie Úsmev ako dar, ktorá sa venuje deťom, Jozefa Mikloška mladšieho. Dámy a páni, privítajte ich veľkým potleskom. Ako prvá medzi nami vystúpi pani Kamila Bendová, ktorá je matematička a pracovala na Matematickom ústave a prenášala logiku na Filozofickej fakulte Univerzity Karlovej. Je vdova po signatárovi Charty 77 a zakladajúcim členom výboru na obranu nespravodlivo stíhaných Václavovi Bendovi, ktorý bol za túto svoju činnosť väznený 4 roky. Má 6 detí a 21 vnúčat. Myslím si, že je to dosť neuveriteľné, že čo sa dá stihnúť za 6 deťmi a manžel vo väzení. Dámy a páni, privítajte Kamilu veľkým potleskom. Já jsem si právě při té situaci, když mám teda ty těch dětí a ty jejich rodiny, uvědomila jednu strašně hezkou věc. Každá rodina, když je to tatínek, maminka, 2, 3, 4 děti, je prostě jiná. A to je na tom hrozně krásný, čtou jiný knížky, zpívají jiný písničky, jinak slaví Vánoce, Velikonoce, narozeniny, jinak se oblíkají, o jiných věcech přemýšlejí. A mně to přijde strašně krásný, že prostě v té rodině jsou úplně jiný. A když potom dospějí, tak tudíž mají různé názory a jsou schopni odolávat takovým těm jednoduchým ideologiím, protože nějakým způsobem jsou zasazeny v té vlastní rodině. Dokonce mají vlastní jazyk. Určitě víte, že v každé rodině mají svý slovíčka, nějaký přezdívky a tak. Tak tohle je jedna druhá poznámka, protože jsem si to nějak najednou uvědomila, připadá mi to hrozně krásný. A pak jsem ještě chtěla říct spíš takovou smutnější svoji představu.
Říkám si, za takových 200 let, aby se náhodou nestalo, že tady budou stát dva pánové a budou říkat, víte, to byla taková divná civilizace. Představte si, že oni zabíjeli nenarozené děti v tělech matek a ty matky s tím souhlasily. Chápete, že taková civilizace musela zaniknout? Takže doufám, že díky vám nezanikne. Ďalšieho by som medzi nami chcela privítať Roda Drerera, svetoznámeho autora kníh ako je Benediktová voľba alebo Nežiť lži. Samozrejme spracoval americkému publiku to, ako fungovala pred viac ako 30 rokmi na Slovensku práve táto naša podzemná cirkev. Rod Drerer. Hello, I'm Rod Dreher, author of a book called Live Not by Lies. Ahojte, som Rod Dreher a som autorom knihy Nežiť lži. It tells a story of Christians who resisted communism. O kresťanoch, ktorí rezistovali komunizmu. In the former Soviet bloc. V predchádzajúcom sovietskom bloku. The book contains the warnings. Kniha obsahuje varovania. That they have for us today. Ktoré majú oni pre nás dnes. About the new totalitarianism now rising in the West. O novom totalitnom režime, ktorý vzniká na západe. I began researching the book here in Bratislava. Začal som výskum k tejto knihe práve tu na Bratislave. It is the city of heroes. Je to mesto hrdinov. Heroes like Sylvester Krčméry. A hrdinovia ako Sylvester Krčméry. Vladimír Jukl. Vladimír Jukl. Carmel Jan Chrysostom Korets. Myslím, že rozumiete. Pán Korec. And your adopted son, Father Tomislav Kolakovič. A Tomislav Kolakovič. Those men lived and suffered as witnesses to Jesus Christ and the truth. Títo muži žili ako svedkovia a hrdinovia, ktorí zomreli za pravdu. Today, you are gathered here to take a stand for the truth. Dnes ste sa tu zhromaždili, aby ste sa postavili za pravdu. The truth that all human life is created in the image of God. Za pravdu, že každý ľudský život je vytvorený na obraz Boží. And the truth that life must be cherished from conception till natural death. A to, že život má byť chránený od momentu počatia až po smrť. We refuse the lie that claims life has no special meaning. Odmietame tvrdenie, že život nemá špeciálny zmysel. We refuse the lie that says human beings have the right to choose when other innocent people should die. Odmietame lož. Odmietame nepravdu, že my ako ľudské tvory to choose when innocent human beings should die. Že majú právo rozhodovaní medzi životom a smrťou. We refuse the lie that suffering has no meaning. Odmietame nepravdu, že utrpenie nemá zmysel. And therefore that people have the right for euthanasia. A že ľudia, a tým pádom odmietame aj to, že ľudia majú právo na eutanáziu. When I interviewed Christian dissidents here in Slovakia, keď som interviewoval kresťanských disidentov tu na Slovensku, I learned that none of them expected to see communism fall in their lifetime. Dozvedel som sa, že ani jeden z nich neočakával, že komunizmus ako režim spadne počas ich života. They resisted because it was the right thing to do. Oni boli súčasťou odboja práve kvôli tomu, že sa chceli postaviť za pravdu. In America, Christians did the same thing every year after the Supreme Court legalized abortion. V Amerike robili to isté, že sa stavali vždycky za pravdu. We never thought we would see the end of abortion in our lifetime.
V Amerike si ľudia mysleli, že nikdy sa nedožijú momentu, že potraty alebo že právo na potraty nebude už ďalej legalizované. But thanks be to God, it happens. Ale vďaka Bohu sa to podarilo. So my message to you. A teda môj odkaz pre vás. Keep living in truth. Pokračujte v živote pravdy. Keep hope alive. Pokračujte v živote. Udržujte nádej vo svojom živote. And keep marching and gathering for life. A pokračujte v takýchto stretnutiach a pochodoch za život. The odds are against us now. The odds are against us now. Sorry. We might not have a good chance right now. Možno nemáme teraz ideálny trend, ktorý sa tu deje, ale okolnosti sú možno proti nám, ale my sa tu stretávame za dobrý dôvod. But God sees what we do. A Boh vidí do našich srdc a Boh vidí, čo robíme. And one day the victory will be ours. A jedného dňa víťazstvo bude naše. And will also be the Lord's. A tiež to bude víťazstvo Pánovo. Thank you very much. Ďakujem. Dobrý deň prajem všetkých, pozdravujem všetkých priateľov nenarodených detí. Dve, tri vety mi kázali povedať. Prvá veta je ako za lekára, ktorý celý život sa venuje obdobiu raného detstva. Poznatky o nenarodenom dieťati dneska neuveriteľne rastú. Už bolo povedané 21. deň srdce, 28. deň prvé známky mozgovej činnosti. Dieťa komunikuje dokonca s otcom, sú videá, ako komunikuje s otcom, má chuť, má sníva sa mu niečo, má zmysly a naozaj prejavuje svoju osobnosť. Čo chcem povedať? Hovoriť o tom, že nenarodené dieťa nie je dieťa, je nevedecké. To chcem zdôrazniť. Druhú vec chcem povedať, že ako komisár pre deti som viazaný dohovorom práva dieťaťa, zákonmi. Ďakujem pekne. Zákonmi Slovenskej republiky. Dohovor v článku 24 spomína nenarodené dieťa. Ústava v článku 15 hovorí veľmi jasne. Ľudský život je hodný ochrany už od počatia. Toto chcem pomôcť naplniť na Slovensku. A tretiu vec, čo chcem povedať, vám chcem krásne poďakovať. Došli ste naozaj z celého Slovenska. Rozprával som s veľa z vás, ste tu z východu, zo všetkých možných oblastí. Ďakujem za to pekne, že naozaj všetci chceme byť priatelia, chrániť nenarodené deti. Ďakujem vám. Ďakujem za takéto povzbudivé slova o našej osobnosti kultúrneho a občianskeho života. Ale budete so mnou súhlasiť, že najrýchlejšie sa v dnešnej dobe komunikuje skrze siete a skrze médiá. Teraz by som medzi nami rada privítala zástupcov troch médií. Medzi prvými to bude pán Jaroslav Daniška ako šéf-redaktor denníka Štandard, za ním prichádza Martin Hanus, šéf-redaktor konzervatívneho denníka Postoj a ako posledný uzatvára túto trojicu Martin Šajgalík, programový riaditeľ Rádia Lumen. Dobrý deň, priatelia, je nás veľa a dovolte tri poznámky. Prvá, mali by sme sa poďakovať ľuďom, ktorí veľa dosiahli. Pred necelým mesiacom zomrel Alois Rakús, muž, ktorý v politike pre ochranu života robil najviac. Poprosím vás, zatlieskajme za jeho dielo. Druhá, keď kresťania pred pár rokmi začali váhať, či majú predkladať zákony na ochranu života, začali ich predkladať iní politici. Jedna pozitívna vec z toho vyplýva. Idea je silnejšia ako jej nosiči. Buďme tomu radi. A tretia, prosím vás, keď som sem išiel, niekoľkokrát ma vydesil Michal Šimečka, že predstavuje budúcnosť. Zapískajte alebo zakričte, ak si myslíte, že to tak nie je. A teraz zatlieskajte, kto je budúcnosť. Ďakujem vám. Pekný deň, Bratislava. Presne o takomto čase pred 10 rokmi som aj spolu s inými rečníkmi odtiaľto stál v Košiciach na národnom pochode. Bol to fascinujúci pohľad na ten dáv 80 000 ľudí.
Vtedy v Košiciach sme všetci dúfali, že ten spoločný hlas, ktorý odtiaľ išiel a bol mimoriadne silný, aspoň trochu zmierni ten barbarský zákon, podľa ktorého 7-centimetrové nenarodené dieťa v 12. týždni tehotenstva nemá vôbec žiadne ľudské právo na život. Žiaľ, odtedy prešlo 10 rokov a treba si realisticky povedať, že nič z toho nevyšlo, čo sme vtedy žiadali alebo po čo sme vtedy volali. Ani len najmenšie drobné kozmetické úpravy nevyšli. O pár dní minimálne v Bratislave zvíťazí politická strana, ktorá žiada zrušiť aj tie drobné zlepšenia, ktoré sa podarilo prijať aj vďaka Lajzovi Rakusovi a niektorým ľuďom po roku 1989. Táto strana chce vlastne ten stav vrátiť do roku 1986, keď bol prijatý mimoriadne krutý komunistický potratový zákon. Napriek tomu nie je dôvod na zúfanie. Buďme optimistickí, pretože Slovensko je jednou z mála krajín v celej Európe, kde táto veľká civilizačná téma nezanikla a stále žije. Počujeme to teraz na námestiach, je to počuť aj v médiách, je dôležité aj pre náš denný postoj, stále hrá rolu aj v politike. Slovensko je naďalej civilizácia, kresťanská civilizácia, a to aj vďaka každému jednému z vás, ktorí ste sem prišli. Takže vďaka každému jednému z vás. Ďakujem. Dámy a páni, príjemné popoludnie. Čo dnes, v dnešnej dobe, znamená byť pro-life? Čo znamená byť za život? Dať priestor životu, nechať narodiť sa? Ja napríklad, možno to máte podobne, možno ste zažili aj vy takú situáciu. Ja keď sa s niekým rozprávam a keď napríklad poviem aj takéto osobné, že koľko mám rokov a koľko mám detí, tak väčšinou sa stretávam s takým prekvapením alebo až úžasom, že čože až 3? A to pritom mali sme tu rečníkov, na ktorých ešte mám čo doťahovať. Ale predsa len nie sme tak zvyknutí aj hlásať pro life, aj ho reálne žiť. Aj nechať priestor životu, prijať život do svojho života, dať mu priestor. Áno, možno, že sú to práve tie obavy. Budem schopný prijať, vychovať, budem schopný uživiť. Ale chcem vám povedať, že aj my u nás v Rádiu Lumen s mnohými kolegami naozaj nielen hlásame pro life a hlásame podporu životu cez naše vysielanie, ale aj dosvedčujeme to vlastným životom. Mnohí kolegovia majú rodiny, ktorí prijali viaceré deti. Mnohí kolegovia majú rodiny, v ktorých prijali dieťa so zdravotným handicapom. No a v neposlednom rade teda sa snažíme aj my v našom vysielaní, v diskusných formátoch, dávať priestor práve odborníkom, ktorí tu stáli na pódiu predo mnou. Lekárom, právnikom, ľuďom z verejného života, spolu s ktorými hľadáme a formulujeme tie argumenty. Snažíme sa vyšpecifikovať tie postoje, aby sme aj my, aj naši poslucháči, aj vy všetci, aby sme vedeli obhájiť svoj postoj, aby sme vedeli formulovať aj pred ostatnými naše hodnoty a aby sme si vedeli za nimi stáť. Takže ďakujeme, pozývame, aby ste sa k nám pridali a sme radi, že môžeme byť mediálnym partnerom dnešného podujatia. Pekný deň. Ďakujeme za vyjadrenie našim akože trom velikánskym médiám a momentálne by som medzi nami privítala našu hudobničku, ktorú už poznáte, Moniku Lišbetin, a opäť ju požiadala o niečo z jej tvorby. Tak ja by som vám teraz chcela zaspievať moju predposlednú skladbu na tomto podujatí a volá sa S tebou kráčať, aj my budeme o chvíľu kráčať, tak je to pesnička o láske, tak teda kráčajme s láskou. Thank you.
opäť krásne doplnenie. No ale teraz asi vám je všetkým zima, je to tak? Tak dáme si takú menšiu aktivitku. Dvihnite ľavú ruku, dvihnite pravú ruku a tyšovajte balóny a transparenty dvihnite ešte vyššie. Super, ak to chce, tak na tri skočíte. Raz, dva, tri. Super. A ešte raz. Raz, dva, tri. Super. A posledný krát. Raz, dva, tri. A čo najvyššie. Super. Ďakujem vám ešte raz. Dobre. No ale teraz, keďže sme troška zahriali a všetko, rada by som medzi nami privítala ľudí, bez ktorých odvahy by sme tu dnes nestáli. Tí, ktorí obetujú čas a silu práve, aby bojovali za veci, pre ktoré tu aj dnes stojíme. Dámy a páni, prosím, privítajte Radima a Kateřinu Ucháčovcov z Hnutí pro život v Českej republice. Zároveň privítajte Matúša Hagara, kampaňového riaditeľa Citizen Go, Antona Chromíka, advokáta a predsedu Aliancie za rodinu a spoluorganizátora Národného pochodu Hrdy na rodinu, Mareka Nikolova, ktorý vedie spoločenstvo Dobrý pastier. Ako prvej by som poprosila Radima a Kateřinu Ucháčovcov, ktorí v Českej republike získavajú, sa im darí prepájať politiku, úradníkov a lekárov, aby sa zapojili do pomoci nečakaným tehotným ženám a ich deťom. Môžete nám trocha povedať o tom? Hezké odpoledne, všechny vás srdečně zdravíme, vyzkoušíme si, jak dobře rozumíte česky, kdo je tady pro život? Děkujeme za pozvání. Přemýšleli jsme, jak krátce nějakým způsobem vám předat naše zkušenosti. Naši partneři stále včera, naši partneři z liberální strany, kteří jsou pro potrat, pořád přemýšlejí a spřádají nějaké konspirační pavučiny o tom, co děláme nebo neděláme. Ale to tajemství vlastně naše je velmi jednoduché. My se snažíme, a to jsou politici, úředníci, lékaři, je vlastně pomoci k nějakému prvnímu dobrému kroku, aby udělali konkrétní, dobrou jednu věc pro nečekaně těhotné ženy a jejich nenarozené děti. A zdá se mi, že to funguje a je úplně jedno, jestli mluvíme s politikama nebo s lidmi z ulice, ze sousedství. Myslím, že je to takový recept vlastně pro každého z nás. Děkujeme. Bratislava za život! Ďalej by som medzi nami privítala Matúša Hagaru, ktorý je kampaňovým riaditeľom Citizen Go. Dámy a páni, drahí priatelia, ďakujem, že ste prišli, že ste odišli spoza svojich domovov a ste tu, aby ste sa postavili za ochranu nenarodených. Ďakujem. Rovnako sa chcem poďakovať organizátorom, že našli odvahu v tomto politicky exponovanom období zorganizovať pochod Bratislava za život. Priatelia, blížia sa voľby. Je úplne kľúčové, aby nový parlament pozostával z poslancov, ktorí budú podporovať naše hodnoty. Ak to chceme, musí byť nás, voličov, ktorí si vyberajú ochranu života čo najviac. V rámci Citizen Go sme pripravili špeciálnu kampaň. Pripravili sme vysvedčenie politických strán. Zhodnotili sme, aký majú postoj politické strany k ochrane života, rodiny, slobody. Ak vás táto téma zaujíma, prosím, máme tam oranžový stánok, príďte nás na chvíľu navštíviť alebo navštívte web citizengo.org/sk. Ďakujem veľmi pekne. Rada by som medzi nami privítala Antona Chromíka, ktorý je advokátom a predsedom Aliancie za rodinu a spoluorganizátora Národného pochodu Hrdý na rodinu. A ide s ním Marek Nikolov, ktorý vedie spoločenstvo Dobrý pastier a je spoluorganizátor Národného pochodu Hrdý na rodinu. Vítajte priatelia, pozdravujeme vás za Hrdý na rodinu a sme veľmi radi, že tu na Slovensku, ale aj v Čechách, aj v Polsku, že tu vzniká také veľké prepojenie. Tu vzniká prepojenie spolupráce pro-lifeu, pro-family a že v jednote je sila. Takže veľká vďaka, že ste prišli vyjadriť, že ste za život, že Bratislava je za život, že Slovensko je za život, že život je dobro, že v živote je budúcnosť. Takže veľká vďaka a tešíme sa na vás 3. júlovú sobotu na Hrdý na rodinu. Týmto robím teasing. Prídite na Hrdý na rodinu o ďalší rok. Tomko, ideš. Pozdravujem.
Manželstvo chráni deti. To bolo heslo nášho tohtoročného národného pochodu Hrdý na rodinu. A manželstvo chráni nenarodené deti ešte viac. Toto odkazujem všetkým chlapcom a dievčatám. Verte lásku na celý život. Čo chceme vlastne vidieť teraz pred voľbami? Chceme vidieť politikov, ktorí budú odvážni, ktorí sa nebudú schovávať, ktorí budú zanietení hovoriť o živote, ktorí zrušia zákon, ktorý vraždí deti. Chcete to? Chceme zrušiť zákon, ktorý vraždí deti? Chceme. Nechceme nič menej? Nie. Prečo? Preto, lebo Božie deti nezabiješ. Božie deti nezabiješ. To je to najdôležitejšie. To sú Božie deti, nie naše. To sú Božie deti a tie nezabiješ. Ďakujem. U zavretie tejto šestice by som sem rada privítala teraz Katarínu Kapinajovú, ktorá je spoluorganizátorkou 40 dní za život. V službe nenarodneným deťam a ich matkám ju motivuje slovo Pána. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Pani Katarína? Ďakujem vám, pozdravujem vás všetkých zo srdca. Keď som dostala pozvanie vystúpiť pred týmto úžasným publikom, veru, nebolo mi všetko jedno. Adrenalín mi stúpol, tep 120. Nevedela som, či prídem, no v tom mi prišla myšlienka na dieťa v lone matky, ktoré je zabijané počas umelého potratu. Ako jemu stúpa adrenalín, ako jemu bije srdce, keď bojuje o svoj holý život. Myslela som na 22 detí denne, ktoré na Slovensku zabíjame umelým potratom. Ale som tu tiež preto, aby som vám priniesla posolstvo nádeje. Som tu ako zástupca medzinárodnej najväčšej pro-life akcie za život, 40 dní za život, 40 days for life, ktorá má už vyše milión dobrovoľníkov, ktorí sa chodia modliť pred potratové kliniky. Počas 40 dní sa postia. Postíme sa a modlíme za zastavenie potratov a za zmenu srdc, za zmenu všetkých srdc. A predstavte si, funguje to. Modlitba a post. Amen. Dôkazom toho, od roku 2007 poznáme vyše 23 tisíc žien, ktoré sa rozhodli nechať si dieťa, rozhodli sa pre život, nie pre smrť, ktoré sa priamo pri týchto potratových klinikách obrátili a nehali si dieťa. Vyše 145 potratových kliník na celom svete bolo po tejto misii zatvorených. Viac ako 250 potratárov prestalo vykonávať umelé potraty a dnes sú horlivými zástancami života. Vďaka Bohu za toto dielo. Skutočne zažívame tieto neuveriteľné zázraky a zmeny srdc. A preto vám chcem povedať, aby sme vytrvali, pretože vieme, že zmena je možná. V písme sa hovorí, spoznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Viera, ale aj veda sú na našej strane a vieme, že sme na strane víťazov. Preto nebojme sa a vytrvalo odvážme, šírme pravdu o hodnote každého počatého ľudského života. Teraz je ten čas, kedy treba s odvahou vystúpiť, pozdvihnúť svoj hlas a byť statočný v obrane nenarodených detí a ich matiek. Verím, že v tejto sile nás všetkých a s Božou pomocou jedného dňa príde deň, kedy umelé potraty na Slovensku nielen budú postavené mimo zákon, ale budú nemysliteľné. Ďakujeme, že Bratislava dnes ukázala, že je za život. Slovensko, že ukázalo, že je za život. Pretože život vždy zvíťazí. Pretože on už zvíťazil. Ďakujem vám. Ďakujem vám krásne za vaše povzbudivé slova. No a poslednou skupinou, ktorá sa vám dnes ešte z tohto pódia prihovorí, budú organizátori. A teda by som privítala rada Moniku Klobušickú, ktorá je členkou správnej radácie nadácie Fides et Ratio, Patrika Danišku, právnika, ktorý bojuje za práva nenarodených detí a predsedu Inštitútu pre ľudské práva a rodinnú politiku, Tomáša Kováčika, pro-life a prorodinného aktivistu,
Pardon, veľa papierov. A Juraja Šústa, predsedu spoločenstva Ladislava Hanusa. Dámy a páni, sme tu všetci štyria, výborne. Takže pani Monika Klobušická, môžete začať. Dobré popoludnie. V mene nadácie Fides et Ratio, ktorej cieľom a poslaním je podporovať kresťanské organizácie, byť aktívnym v verejnom živote, vám chcem poďakovať, že ste sem prišli. A keďže všetci vieme, že času je peniaze, tak ďakujeme za váš čas, ktorý ste dali. My v nadácii veríme tomu, že podporovať kresťanské hodnoty vo verejnom živote je správne. A preto podporujeme, sme veľmi radi, že môžeme byť partnerom nielen tejto akcie, ale aj zajtrajšieho konzervatívneho summitu. Bez peniazy by to samozrejme nešlo a nie len tým, že my môžeme si dovoliť podporiť a byť partnerom tejto konferencie, ale samozrejme budeme radi aj za verejnú zbierku, ktorá ďalej pokračuje nie len na túto organizáciu, tento pochod, ale aj na zajtrajší summit. Takže ďakujeme veľmi pekne, pomôžte nám pomáhať všetkým kresťanským organizáciám, aby sme mohli byť ďalej všetci aktívni vo verejnom živote. Teraz poprosím Patrika Daničku, aby nás pozbudil tiež. Bratislava! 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 No moment, ja som hluchý, musíte viacej kričať. Je tu nejaký Žilinčan? Žilina! Nájde sa tu nejaký východňar? Východňari! Je tu niekto z Bratislavy? Bratislava! To bolo lepšie. Videli sme sa tu pred 4 rokmi, už je to dlhá doba, ale dnes sme tu! Priatelia, máme nespravodlivý zákon, ktorý treba zrušiť. To, čo je nespravodlivé, musí ísť preč. To, čo je kruté, neľudské, musíme zrušiť. Tá najškarečia, najnespravodlivejšia a najkrutejšia veta v našej legislatíve je, žene sa umelo prerušiť tehotenstvo, ak o to požiada. Toto musí ísť preč, toto musíme zrušiť. O týždeň máme voľby, o týždeň budeme mať nový parlament. Poďme im teraz povedať, čo si od srdca myslíme a čo od nich chceme. Nespravodlivosť treba čo? Zrušiť! Potratový zákon treba čo? Zrušiť! Zavíjanie nenarodených detí treba čo? Zrušiť! Ste super, ďakujem, Slovensko vás potrebuje, nenarodené deti vás potrebujú. Máte veľké srdce, lebo nemyslíte iba na seba, ale myslíte aj na nenarodené deti. Ďakujem, užite si tento pochod. Bratislava! Ja súdu sa pána Tomáša Kováčika. Ja nebudem taká roková hviezda ako Patrik, ale teda Bratislava za život! Priatelia, povedaného bolo veľa a veľká vďaka, že ste prišli. Naozaj je to také, aj počasie nám moc nevyšlo, ale mohlo byť aj horšie, mohlo byť aj lepšie. Veľká vďaka za každú nohu, ktorá sem prišla. O týždeň sú voľby. Povedzme aj na svojich sociálnych sieťach, aj vo svojich sociálnych bublinách, aj svojim blízkym, že toto je dôležitá hodnota a volíme aj podľa hodnot. Veľká vďaka. A ešte mám jednu otázku pre vás. Vidíme sa tu o rok? Áno! A ako posledné slovo prosím Juraja Šústa. Ochrana života nenarodených je najpálčivejšou výzvou dnešných čias. Preto tu sme a preto tu budeme dovtedy, dokým sa táto zmena nestane realitou. Bratislava! Za život! Ďakujeme všetkým našim partnerom Bratislavskej arcidiecéze za záštitu. Ďakujeme Fides et Ratio. Ďakujeme našim partnerom, mediálnym partnerom, dobrovoľníkom a dobrodincom. A ďakujeme aj počasiu. Ďakujeme za to, že nás cvičí v tom, že neprestaneme, kým nedosiahneme tento cieľ. Nenarodené deti si to zaslúžia. Bratislava! Za život! Tak aby ste vedeli, organizačne sme práve na pódiu skončili a čo vás teraz bude určite zaujímať, sú oznamy k pochodu. Celý pochod začne na hlavnom námestí, kde sa nachádzame. Na začiatku bude banér Bratislava za život, ktorý budú niesť študenti kolégia Antona Neuwirtha. A bude pokračovať cez ulice Sedlárska, Michalská, Obchodná, Kolárovo námestie a zakončíme to na námestí Slobody. Zopakujem to, aby ste to lepšie počuli. Začíname na hlavnom námestí,
Presúvame sa cez ulice Sedlárska, Michalská, Obchodná, Kolárovo námestie a námestie Slobody. Pochod skončí, keď prídete na námestie Slobody. Na rodiny s deťmi a samozrejme na hocikoho, kto bude chcieť ostať, bude čakať kúzelník. Ostatní sa môžete v pokoji rozísť. Na čele pochodu bude banér, bubny, bude tam hrmot a rytmus a môžete kričať vlastne heslo, ktoré ste tu už viackrát počuli, ale ja som vás ešte hlavne počula poriadne povedať, takže poprosím vás z plného hrdla ešte raz, čo to bolo za heslo? Bratislava za život! Ešte hlasnejšie? Bratislava za život! A do tretice, že to najhlasnejšie? Bratislava za život! Ďakujem ešte raz, dávajte si pozor a zorajte sa prosím za banerom. Ďakujem a užite si dnešné popoludne. Ďakujeme. Priatelia, ja vám takisto ďakujem a svoje dnešné vystúpenie tu na tejto akcii by som uzavrela pesničkou, ktorú som napísala pred 4 rokmi, kedy sme teda boli na námestí Slobody a konal sa tam veľký pochod za život a je to teda taká moja hymna k tomuto, k tejto udalosti. Takže ďakujeme ešte raz a poďme kráčať. Okolo seba, keď sa rozhliadam, len chodím a nič nehľadám. Niekde svetlo, inde temnota, vedľa seba sú plač aj pohoda. Jeden ti svoje srdce odmýchá, druhého sa to zjavne netýka. Kde sa ti niekto zdôverí, tam iný ani slovo neverí. Tak kráčajme životu v ústrety, buďme tu pre seba, spoločne ja aj ty. Na čom vlastne záleží, keď platí jediné, že má každý právo žiť, kým sa vo večnom tichu rozplynie. Na čom vlastne záleží, ak na láske nie, tak ju skúsme zachrániť, každý ako najlepšie vie. Všetnosti občas zájsť, vážiť si život od prvej chvíle. Cesta je dlhá, prejdeme míle. Nik nevie, netuší, koľko dní nám osud na zemi prideli. Čas všetkým rovnako plynie, aj jedného dňa, aj tebe sa minie. Tak kráčajme životu v ústrety, buďme tu pre seba, že má každý právo žiť, kým sa bol.
pekne všetkým. Ďakujem ešte raz Monike za krásny, akože dnešný doprovod vo všetkých štyroch číslach. A možno ešte pre tých, ktorí hľadáte to čelo pochodu, nachádza sa na pravo odtiaľto. Ďakujem vám ešte raz, že ste dnes prišli a príjemné pochodovanie, to takto ešte raz správo. Krásne povedie. Ideme, Miško, Barborka.